Pandémia, zavreté školy, karantény, obmedzenia, zdražovanie všetkého okolo nás a mohli by sme pokračovať ďalej. Toto je pohľad asi väčšiny ľudí na tento rok. A ako si vnímal tento rok ty? Boli to len samé negatíva, alebo sa predsa len nájde niečo pozitívne? Čo ťa naučilo obdobie pandémie, ktorú tu máme a ako, sa, ako ťa to posunulo ďalej? Ak si vieš správne vyhodnotiť rok a pomenovať veci, tak si víťaz a žiadne obdobie ťa nemôže poraziť. Ak si to nikdy neurobil, pozeraj ďalej túto 20 minútovku, ktorú vás prevádza Marian Kapustá a dozvieš sa, ako môže byť aj tvoj rok ten najlepší. Je ja mi veľkým potešením, že po týždni sa opäť stretávame, aby sme spoločne mohli stráviť nasledovných 20 minút, ktoré pevne verím, že nás opäť posunú vpred. Ďakujeme za vašu priazeň a podporu a preto vám s radosťou prinášame pravidelne tieto relácie či už nás môžete pozerať na našom novom YouTube kanáli 20 minútovka, na našich podcastoch, sociálnych sieťach alebo na našej stránke 20 minútovka.sk, kde nájdete všetky naše relácie pekne zoradené podľa kategórií. Nájdete tam napríklad Univerzitu finančného pokoja, kde sa venujeme finančným princípom, ďalej tam môžete nájsť rôzne kresťanské témy alebo skutočné príbehy ľudí, ktorých životy boli reálne zmenené, ďalej témy o Izraeli, ale takisto aj lifestyleové témy, a takejto jednej sa budeme venovať aj dnes. Bilancia, zhodnotenie alebo uzavretie. Takto nejako by sa malo ukončiť každé obdobie, či už bolo dobré alebo bolo zlé. Ak bolo zlé, mali by sme prísť na to, prečo bolo zlé, nájsť tie dôvody a poučiť sa na nich, aby to v budúcnosti mohlo dopadnúť lepšie. Ak to obdobie bolo dobré, tak určite chceme, aby to budúce bolo ešte lepšie o tom, prečo je dôležité zbilancovať a vyhodnotiť rok a ako mi to vie pomôcť v mojom osobnom živote, sa budem dnes rozprávať s mojim hostom, s osobným koučom a mentorom Denisom Bulejkom. Denis, veľmi rád som, že si prišiel. Myslím, že už to je nejaká doba, čo sme sa nevideli je to nejaké obdobie a ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a som veľmi rád, že si si teda vybral mňa takto na záver roka, že v podstate tohto ročnú 20 minútovku bude môcť takto s tebou uzavrieť, veľmi sa teším. Áno, je to posledná téma tohto roku a preto si myslím, že je dobré, že si to práve ty, aby sme vedeli si ten rok nejako zbilancovať, zhodnotiť. Keď sa tak pozrieš sám na seba, ako by si zhodnotil tvoj rok, aký bol? Ja skúsim teraz tak odpovedať takým štandardným spôsobom, jak možno keby ste si teraz túto otázku položili hoci komu, tak s veľkou pravdepodobnosťou veľa ľudí by takýmto spôsobom odpovedalo, že dobre. Že, no, vnímam ten rok, že, že, bol dobrý. Ak by som to mal rozvinúť, čo je samozrejme dôležité, lebo už si to tu spomenul, že treba sa z toho nejakým spôsobom poučiť a treba možno mať aj viacej informácií alebo viac si z toho zobrať ako len to, že to bolo dobré, tak môžem povedať, že pre mňa ten rok bol veľmi zaujímavý, lebo bolo veľmi veľa nového veľmi veľa vecí som sa naučil. Osobne som vnímal, že som osobnostne rastol. O, dozvedel som sa veľmi veľa nových vecí o sebe, takže vnímal som aj osobnostný rast, vnímal som nejaký profesionálny rast a verím, že ďaleko lepšie to je aj v rodine. Keď sa rozprávaš s ľuďmi, lebo veľa ľudí vyučuješ, koučuješ, Myslíš si, že tento rok hodnotia skôr negatívne vďaka tým opatreniam, pandémii a všetko, čo bolo? Ako sa na to ľudia pozerajú, že už to ani horšie nemôže byť? Sa väčšinou, keď niekoho stretnem, povie, no vieš, čo, už horšie to ani nemôže byť. <kým> Vieš, čo je to asi veľmi rozdielne, že podľa toho, že do ktorej nejakej skupiny ako keby zasiahnem, pohybujem sa v určitej skupine ľudí, kde veškeré zmeny, ktoré prichádzajú, ľudia vnímajú skôr pozitívne, skôr sú prekvapení z toho všetkého, že čo zmena toho obdobia, alebo to obdobie, čo všetko prinieslo, jak oni sa museli zmeniť a že keby im to niekto pred nejakým obdobím povedal, že by to ani nečakali, že by až takými obrovskými zmenami oni museli prejsť a samozrejme boli donútení nejakými ktoré, ktoré boli a vnímajú to pozitívne. Na druhej strane občas natrafíme na nejakú inú skupinu ľudí, <hým> väčšinou je to na nejakých sociálnych sieťach, poviem úprimne, kde to vnímam, že ľudia to vnímajú naozaj negatívne a skôr v frflu, poviem to takto. Prečo by sme si mali ten rok zhodnotiť? Lebo keď si povieme zhodnotenie roka, máš na mysli nejaký papier, pero a že si to píšem, ale to asi by sme tak nemali reálne hodnotiť. Ako ty vnímaš to hodnotenie roka? Ako ho robíš ty? Tak... Bolo to viacej otázok, takže skúsim sa skú, skúsim odpovedať na ne postupne. Takže tá prvá otázka, že možno, že prečo by sme, to, ano. by sme to mali robiť. Keď zoberieme ten záver roka, on za, u väčšinu ľudí dokáže byť veľmi hektický a možno ten záver roka už nejakým spôsobom vyvrcholuje. Vieme už možno zhodnotiť, že, že, či sa nám to páčilo, či sa nám to nepáčilo, plus ten záver, do toho záver roka prichádzajú nejaké emócie ktoré nemusia byť zrovna v tej danej chvíli úplne objektívne na zhodnotenie celého toho roka. A samozrejme, ak sú tie, tie emócie dobré a sú pozitívne, tak je to super. To znamená, že si povieme, že ten rok bol dobrý. Ak tie emócie nie sú až také, a také dobré, tak samozrejme je lepšie sa pozrieť na tie veci, ktoré, ktoré v tom roku boli, lebo myslím si, že tých pozitívnych vecí v tom mm -hmm. roku sa, sa určite nájdú. Takže toto je jeden dôvod. Prečo ďalší dôvod, ktorý vnímam, a na to zhodnotenie je to, že predsa len uh, nám ten život uteká dosť medzi prstami. Ja? Keď si zoberieme, neviem, jak to vnímaš ty, ja to vnímam tak, že mám pocit, že minuloročné Vianoce tu boli prednedávno mm. a prišli zrazu znova. Keď si zoberieme, spomínali sme tú pandémiu, to znamená, máme už tu pomaly dva roky, a neskutočne rýchlym spôsobom nám, nám, to, nám to ubieha. A myslím si, že u väčšiny ľudí to, ľudí to takto, takto funguje. Dokonca sa hovorí o tom, že čím je človek starší, tak ten život mu techať ďaleko rýchlejšie. A to zanalizovanie nám dáva taký priestor zastaviť sa a pozrieť sa napríklad na to, čo v tom našom živote za ten rok bolo dobré. A možno sa pozrieť aj na to, čo nebolo až tak úplne kvalitné a dáva nám to priestor na nejakú zmenu, ne, na nejaké zlepšenie. A čo z toho mám, keď to zanalizujem? Tak mám z toho na začiatku určite nejaké informácie. Niekto radšej povie, radšej to nejdem analyzovať, lebo, <laughs> lebo nie je to moc motivujúce. Um, Jasné, a môže, môže, to u niekoho takto vypaliť, ale to môže byť práve tá prvotná emocia, ktorá tam je. Takže je dobre samozrejme a sa, sa, na to pozrieť zhĺbšie. A ja verím, že sa dneska mi podarí dať nejaké možno také lepšie návody, aby človek nevyťahol len nejakých pár momentov, lebo predsa len ten rok má 365 dní. A takže keď zoberieme, tak sme zažili 365 minimálne nejakých zážitkov, v rámci, toho, v rámci toho roka. Takže je tam, je tam čo analyzovať. Prečo to robiť? teda uh, Je to, že Fajn, keď to spravím, ja mám informácie, s ktorými môžem pracovať ďalej a môžem sa ďalej posúvať. Tak prakticky si povedzme. Normálne si dám každý deň nejaký dobrý zážitok, ktorý zažijem, si zapíšem, alebo si na konci roka dám top 10 vecí, ktoré sa mi podarilo, top 10 vecí, ktoré sa mi nepodarilo, alebo ako prakticky nám to viac približ. Môže to byť kľudne takéto riešenia. Myslím si, že keby človek prechádzal k tomu systematicky a ten tá prvá myšlienka, ktorú si dal, sa mne osobne veľmi páči, ale nemyslím si, že to sú tu ľudia, ktorí to robia a že keby si naozaj každý deň napísal, čo sa im podarilo že v rámci toho roku, tak boli možno až sami prekvapení, keby si to spätne pozreli. Akým spôsobom to robiť, tak samozrejme zamyslieť sa nad na tým a začať možno teda analyzovať určite prvý krok, na čo sa pozrieť, že fajn, čo sa mi v rámci toho roku podarilo. A viem, že dokáže byť toto veľmi ťažké, lebo ono v skutočnosti sa nám darí ďaleko niekedy viacej veci, než my si skutočne zapamätáme, lebo veľakrát ďaleko väčší dopad na, majú na nás tie veci, ktoré sa nám skôr nepodarilo, lebo to z nás zanechalo väčšinou tú negatívnu emóciu. Ale samozrejme sú aj pozitívne emócie, takže myslím si, že keď niektorí študenti tento rok dokončili vysokú školu alebo, alebo majú nejaký milník, tak si to pamätajú, že áno, to bol, to, to bol tá, tá významná vec, ktorá sa im v tomto roku podarila. A keď to stiahne vzťah, možno na pary, tak tým, ktorí sa podarilo tento rok zobrať a ešte sa im to podarilo, že to bolo aj fyzicky, že to nemuselo byť len nejaká proforma, ale že to mali so Slavou, tak určite si spomenú ako, lebo na tento mílník, že to je tá vec, ktorá sa im určite podarila, lebo to zanecháva tú veľkú emociu. Samozrejme, treba pozerať, je dobre na toto pozerať, ale treba pozerať možno aj na, na tie veci hlbšie. A už keď som toto spomínal, tak si možno len zanalýzovať, že ok, tak keď som tú školu ukončil úspešne, čo za všetko za tým stálo. Mm -hmm. Čo sa mi všetko k tomu vôbec podarilo, aby som to takýmto spôsobom dokončil. Keď tú svadbu, že bola super a že nám to celé teda naozaj super prešlo, čo všetko sme tam spravili, čo všetko, aké kroky boli mm -hmm. to tam, ktoré sa nám podarili. Na to, aby ste človek dobre zanalýzoval, je spraviť si dobre nejakých pár okruhov v ktorých vníma, že ktoré sú. A samozrejme dať si na to čas. Nemať predstavu, že to by mať hotové celé za 5 minút. A tie okruhy, ktoré môžu byť, tak môže to byť napríklad práca, u tých študentov napríklad to môže byť tiež škola. Dal by som tam ten súkromný život a ten súkromný život možno rozdeliť na viacej kategórii. Ak mám nejaké koničky, tak samozrejme môžu tam zahrať tie koničky, môže tam byť súkromný život napríklad tá rodina. Možno si napríklad momentálne poviem, že rodinu nemám, mám zatiaľ nejaký vzťah, tak to môže byť ten vzťah. Ak sú to napríklad študenti, ktorí napríklad tú rodinu nemajú, ale majú tú rodinu, to znamená rodičov, to znamená, môžu sa pozrieť, zanalizovať práve na ten vzťah s tými rodičmi. Spomínal som tu tie koničky, takže to tam môže ísť, že tam niekto možno športuje, tak v rámci toho športu, aký má milník, viem, že veľa ľudí napríklad bojovalo tento rok s váhou, niektorí pozitívne, niektorí negatívne, niektorí ten boj vyhrali, niektorí prehrali. Takže aj toto si môžu samozrejme za, môžu zanalizovať. No a myslím si, že vzhľadom na to, že sme kresťania, tak v neposlednom rade by sme si mali zanalizovať aj ten náš rok, aký sme mali vzťah s Bohom. Mm -hmm. Ja keď si spomínam, ako to robím ja, možno ja dám taký návod, ako sme to mali zaužívané s rodičmi, ktorí nás to v podstate naučili a to minimum, čo vieme vždy urobiť, samozrejme okrem iných hodnotení, ktoré človek uh, počas roku robí, tak my napríklad na štedrovečernom stole si vždycky napíšeme plány, uh, ktoré máme na budúci rok uh -huh. a na, na Silvestra a vždycky na druhého Silvestra si to prečítame a zase napíšeme nové a tým pádom vlastne... Človek by na tom aj mal pamätať, že čo má napísané, lebo keď mm -hmm. to čítaš pred ostatnými, aby sa človek nehambil, že sa na to vykašľal. Takže možno takýto návod. Určite, určite to môže, môže byť dobrá vec. Viem, že veľa ľudí si dáva nejaké novoročné predstavzatia a nie sa samozrejme zase každý si, každý si to nejakým spôsobom napíše a určite v rámci tej analýzy je dobré sa pozrieť na to, že to, čo som si na tento rok pred predsa vzal, či sa mi to podarilo splniť mm. alebo nie, alebo teda na koľko percent sa mi to prípadne podarilo. Spomínal si analýzu kresťanského života, analýzu s Bohom, tak ako by sme tú analýzu mali urobiť? Hovorí Biblia o analýzi. No, e, možno nie úplne takýmto priamým spôsobom, a, že, že analizujete si rok, ale keď si na, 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 to, na to pozrieme alebo pozrieme sa v nejakom širšom kontexte, tak nájdeme tam príklady toho, keď sa naozaj niečo udialo a tí ľudia analyzovali. Analyzovali to aj s Bohom, áno, analyzovali to možno niekde v, veľakrát aj sami sebe, ale vždy tam ten boh, vždy boh bol nejakým spôsobom v tom prítomný. Mňa napadá niekoľko príkladov. Myslím, že takým veľmi dobrým príkladom celkovej analýzy je asi kniha Joba. Áno, kde vieme, že sa stalo, nestalo sa niečo na začiatku nie príliš pozitívne a vlastne celá čas potom tej knihy, ktorá tam je, je svojím spôsobom určitým spôsobom analýza. Takže keď sa na to takto pozrieme. Druhý príklad, ktorý ma nápadol, a kde to je tak už možno lepšie uchopiteľné, je príklad Davida a príbeh Davida s Bečebou, keď takisto spravil nejaký krok, ktorý nebol zrovna taký ten pozitívny a samozrejme došlo tam, došlo tam aj upozornenie a samozrejme analýza a potom je vidieť, že David na základe toho že si zhodnotil tie informácie, ktoré mal, tak spravil nejakú zmenu. Tretí príklad, ktorý ma nápada, je to, že učeníci napríklad si nevedeli dať rady s vyhnaným démonom, a Ježišovi učeníci, no a keď nevedeli, tak samozrejme prišli za Ježišom a pýtali sa ho, že prečo. No, takže chceli takisto mať ako keby nejakú analýzu. A, takže myslím si, že toto by mal byť presne ten aj náš prístup, že OK, tak mám tu takýto rok, boli tam, vnímam, že v rámci toho roku a nemusia to byť len čisto len tie kresťanské veci, môžu to byť aj zásadné veci v našom živote, ktoré sa stali a neviem, napríklad možno som bola nejaká situácia krízová, v ktorej som sa nejakým spôsobom zachoval a môžem to spätne zanalýzovať, že či to bolo aj podľa uh, nejakého možno Božieho slova alebo či to bolo podľa Božích princípov. Čo keď si niekto myslí, že už sa nemá kam posúvať? Mm -hmm. Tak uh, ja mu gratulujem, áno, lebo dosiahol maximálny vrchol. Na druhej strane, <laughs> A je to smutné z toho dôvodu, lebo ono sa hovorí, že keď už ráze niekto na vrchole, tak jediným smerom, ktorý môže ísť, je dole. Mm. Takže uh, preto stále ja hovorím, že uh, je dobré možno mať nejaký vrchol, áno, alebo mať mať nejakú metu, alebo základný tábor, ale stále sa pozerať vyššie a vyššie, aby sa človek nejakým spôsobom posúval. Um, Myslím si, že dobré je, keď človek má možno u sebe nejaké mm, vyššie sebavedomie alebo teda vie zhodnotiť, čom sú jeho tie, tie silné stránky. A na druhej strane uh, nezabúdať na to, že sa, sa treba posúvať. Takže um, robiť všetko pre to, aby sme boli dokonali, ale mať na pamäti, že sa nám to asi v živote nepodarí. Keď už si ten rok zhodnotím a prídem na to, že niektoré veci sa nepodarili, ako ich dať preč zo svojej mysle? Uh, aby ma nebrzdili ľudia, si poviem, toto je tá brzda, to sa mi zase nepodarilo a rok čo rok stále to isté, mm -hmm. stále tie isté veci. Ako to dať preč? Hej, toto je ťažké, lebo do toho presne zasahuje tá emocia, o ktorej som už tu spomínal. A je to tá negatívna emocia. A my ľudia sme veľmi zvláštni, lebo veľmi veľa vecí v našom živote robíme na základe emocií a ono sa aj ukazuje, že vlastne emocia má veľmi priamy dopad napríklad na naše chovanie a následne na naše výsledky. Takže keď tá emocia s tým príde a samozrejme toto je emocia a nejaká myšlienka, ktorá prichádza to, že, že, nie som schopný, nie som proste, a zasa to nespravím a tak ďalej a z toho vyplýva akože emocia, ktorá nie, nie je pozitívna, tak sa skôr zamerať na to, že um, okay, mať tú predstavu toho, že fajn, keď teraz napríklad nájdem spôsob, ako sa mi to podarí, aký z toho bude mať pocit. A väčšina ľudí z toho majú dobrý pocit, že aha, keď nájdem spôsob, ako to dokážem ten ďalší rok, že fakt, že bude mať, že neviem, neviem, to bude len o tom, že si spomínam, že spravím to predsadzatie, ale mám spôsob, mám presne konkrétne kroky, tak toto teda sú zrazu šťastný. sú šťastnejší z toho, lebo... Uh, už je to pre nich možno uchopiteľnejšie, uh, ten, to, čo by, to, čo by mali dosiahnuť. No a tým, tým pádom, tým pádom uh, je, tam, je tam aj väčšia perspektíva. Uh, druhé, čo veľakrát odporúčam, je to, že aby si ľudia predstavili, že sa im to naozaj podarilo zvládať. Nech riešia akým spôsobom, ale nech si to predstavia. Že aké je to pocit, že už to je za ním, že to majú, že je to hotové. Väčšinou sa tam následne dostaví tá, tá pozitívna emócia, a ono s ňou treba začať pracovať, začať pracovať po tej stránke, že hľadať teda tie spôsoby, že ako to náplniť. Čo by som nemal robiť pri zhodnotení? Na čo si dať pozor? Čo ma skôr vie možnosť demotivovať? Uh -huh. No, jedna prvá vec je práve nechať sa ovládnuť týmito emóciami, že um, ono keď zoberieme, za ten rok sa mohlo stať toho veľmi veľa. A teraz možno poviem niektorým divakom, niektorým to bude bližšie, možno niektorým to bude menej bližšie, že ono je pravdepodobnosť z niektorých našich divakov je to, že zažili počas toho roku a, a niečo naozaj vyslovene nepríjemné. Mohlo to byť nejaká strata, mohlo to byť niečo, mohlo to byť možno aj teoreticky strata blízkeho a tak ďalej. To, znamená, že uh, to, sú, to sú veľmi nepríjemné veci. A ono práve tieto stratové veci, ktoré sú v rámci toho roka, je dôležité o to, ako keby zanechať a opustiť to. Viem, že to dokáže byť veľmi ťažké, poznám to aj z vlastnej skúsenosti, a takéto niečo, ale ono to v konečnom dôsledku ničomu neprospieva. Nikam, nikam, to nevedie. Takže nehať sa pohltiť naozaj touto myšlienkou a, týmito stratami, ktoré, ktoré sú, a nemusí byť veľmi príjemné. Takže aj keď napríklad človek dajme tomu, dobre, máme už za sebou teda tie Vianoce a si povedal, že OK, tak tie Vianoce už neboli také dobré, lebo predsa len tam ten človek už možno nebol, alebo proste už nie je toto a toto, tak uh, skôr hľadať um, takéto, aj keď sa to ťažko hovorí, takéto pozitívum a možno ani na tej udalosti, ale pozitívum, že čo by ten človek do života priniesol, ako by ho možno chcel, keby, keby to vyzeralo, keby, keby tu dneska napríklad s nami mm. bol. A možno sa pozrieť na niektoré veci, že aj keď nie všetky okolnosti boli úplne pozitívne, za čo by som mohol byť vďačný. Na základe toho, čo hovoríš, mi ešte jedna otázka napadá. Niektorí ľudia ako keby viac chceli dobro pre druhých ako dobro pre seba. Ne? Že Nemajú čas, kedy ani rozmýšľať o sebe, hodnotiť svoj život, ale všetko by urobili pre druhých a na seba čas nemajú. Uh -huh. A ja to vnímam z toho dôvodu, lebo ono robiť veci pre druhých je pre nás niekedy ďaleko jednoduchšie ako robiť veci pre seba. Totiž to, keď robíme niečo pre druhého, tak je to ako keby nejaký záväzok, ktorý vnímame, že musíme naozaj akože dodržať. A samozrejme, že za každý, vždy za, za, na 100%, za každých okolností. Ale robiť veci pre druhých, to sme naozaj dobrí, ako robiť veci pre seba. Mu tam si veľakrát vnímame, že, že ten záväzok nie je až taký podstatný a sami voči sebe to dokážeme ospravedlniť. Tak poďme si povedať tie praktické kroky, ako vieme ten rok zhodnotiť, zbilancovať alebo nejako zhrnúť. Hm. Mám také štyri, ktoré by som povedal a niektoré som tu už samozrejme už načrtli, takže ten prvý krok je teda určite, čo sa mi v rámci toho roku podarilo. A jak som hovoril predtým, pozrieť sa na ten rok, celý rok, čo sa mi tam podarilo, dať si to do tých rôznych kategórií, možno také tie základné tri, ktoré je, to je možno práca alebo ten pracovný život, súkromný život a život s Bohom, ale samozrejme môžem si to nejakým spôsobom ešte rozdeliť na nejaké podkategórie. Čím konkrétnejšie tak to môže byť pre tú analýzu toho, čo sa mi podarilo ďaleko lepšie. Z toho potom vypadá taký ďalší podkrok, to už krok číslo 2 a to je teda, čo, za čo som vďačný v tom roku. Sú určité veci, určité milníky, ktoré vnímam, že sú pre mňa vďakou a môže to byť vďaka za veci, ktoré sa mi podarili, ale môže to byť aj vďaka za to, že niektoré veci v, tom, v rámci toho roku dopadli tak, ako dopadli. Že... Teoreticky to mohlo byť aj horšie, ale som vďačný, že to dopadlo minimálne v, tej, v takej úrovni, ako, ako, ako to dopadlo. Myslím, si, že každý si človek nájde za čo môže byť v rámci toho roku určite vďačný. A, taký tretí krok, ktorý je, a je, že čo som sa v rámci toho roku naučil. Pozrieť sa na to. A teraz to nemusí súvisieť len s tým, že chodím niekde do školy a naučil som sa, ja neviem. Na anglicky, alebo naučil som sa počítať príklady, alebo niečo také. alebo naučil som sa šoférovať. To sú samozrejme veci, ktoré sú, sú fajn, ale možno, čo som sa naučil z tých vecí, ktoré sa mi v živote udiali. Znamená, mohli prísť nejaké nové myšlienky, nejaké nové, nové uvedomenia v mojom, v mojom, živote a začať s týmito novými vecami, myšlienkami a s tým vecami, ktoré som sa naučil nejakým spôsobom pracovať. A pozrieť sa na to, že fajn, že keď ja som sa naučil napríklad v, život, v nejakej životnej situácii, alebo napríklad keď príde zmena, alebo žijeme v takomto období zmien, tak zmene pristupovať takto, tak sa možno aj pozrieť na to, že keď prídu v živote ďalšie zmeny, ako, ako ten prístup budem teda mať, aby som tú zmenu v budúcnosti vedel napríklad lepšie uchopiť. No a potom zostávam ten posledný krok, ktorý znie tak veľmi negatívne, a to je teda, čo sa im možno nepodarilo. Ale ja by som ho dal teraz takým pozitívnejším spôsobom a dám ho tak, že, že čo sú veci, ktoré potrebujem v ďalšom roku dokončiť. Áno, uh -huh. alebo prípadne, že čo sú veci, ktoré potrebujem v tom ďalšom roku zmeniť. Takže to sú také tie výzvy, to môžu byť v úvodzovkách naše už novoročné predsavzatie a naše nejaké novoročné ciele, ktoré z tohto môžu, môžu vzniknúť. A tak je už mať takto samozrejme do prvných nastavené. Ako sa môže podariť to, čo sa nepodarilo? <laughs> tak um, ten spôsob je napríklad to, že... My sme začali práve tým pozitívnym a tým, že sa začína tým pozitívnym, má o tom aj nejaký význam. Prvá je to, že my potrebujeme udržať práve tú emociu v tom pozitívnom stave, lebo keď máme tú emociu v pozitívnom stave, tak sa nad tými vecami ďaleko lepšie rozmýšľa, a dokážem byť v tých situáciách ďaleko viacej kreatívnejší. Takže to je ten prvý dôvod. Druhý dôvod, hovorili sme sa napríklad o tom, že za čo sme vďační, to znamená, čo, čo sme sa napríklad naučili. To môžu pre nás veci a postoje to môže pre nás dokonca nejaké systémy práce, čokoľvek nám z toho môže výjsť, ktoré ja môžem použiť na to, aby som podarili tie veci, ktoré sa mi napríklad v tomto roku nepodarili. A ja možno teda uvediem príklad, že zoberme si nejaký obrovský projekt, čo môže byť napríklad stávanie domu. A človek si povedal, možno mal ambíciu, že ten dom postaví za rok. A tá ambícia sa nepoda, nenaplnila z, z XY dôvodov, ktoré ktoré nemusíme riešiť, že za, konkrétne za akých. Takže na čo sa treba pozrieť? Tak pozrieť sa na to m, najprv tým pozitívnym spôsobom. Pravdepodobne to nie je o tom, že ten dom je tam, kde bol predtým. Takže asi sa niečo už na tom dome podarilo. Možno sa podarilo postaviť 30%. Super. To znamená, že sa mi podarilo po tých 30%, pozrieť sa na to, že čo sa mi na, na tom podarilo, čo boli tie veci, že sa mi tam podarilo, čo som sa popri tom nové naučil, Dobre? prípadne, aké úskalia tam boli, to znamená, že to, s ktorými som sa stretol a akým spôsobom sa týmto úskaliam môžem ja vyhnúť v budúcnosti. A napríklad takéto ponaučenie z tých prvých 30%, a to môže byť napríklad to, že dodavateľe mi nedávali veci na čas. To mohlo byť to, že, že napríklad som si myslel, že niektoré veci zvládnem sám, ale musel som sa ich najskôr naučiť, vyžadol som to viacej času. Uh, niektoré veci sa musel viacej kontrolovať. Napríklad, to, že to sú poučenia, ktoré ja môžem mať v rám konkrétne z toho jedného roku, no predpokladám, že ten dom v tom ďalšom roku budem stavať. Asi ho nenechám tak, ako je. Áno, samozrejme, pokiaľ nie sú nejaké nepredvidateľné okolnosti, ale keď to budem pokračovať, toto môžu byť ponaučenia, s ktorými ja môžem pracovať a tým pádom tých 70% toho domu môže ísť stavať lepšie. Máte mm. plány? majte ciele, majte zámery, lebo s Bohom, ktorého máme, tak vieme všetky plány naplniť. Dajte Boha na prvé miesto a on vás dá na tie miesta, o ktorých ste aj nesnívali. Takže smelo do toho, je pred nami fantastický záver roka, užite si ho, je pred nami fantastický celý budúci rok, prajeme vám všetko dobré. Denis, takisto aj tebe, prajem všetko dobré. Mariam, takisto. Ďak sa ti ďakujem, sa za pozvanie. vo všetkom, čo budeš robiť, nech máš úspešný rok a ďakujem ti, že si prišiel. Takisto teraz ešte raz ďakujem pekne za pozvanie. Ja prajem teda našim divakom, nech sa im dobre podarí zanalizovať tento rok a nech samozrejme úspešne vyštartujú do toho nového roku. Ďakujeme za vašu priaze, za vašu podporu. Nech je váš pokrok zrejme vo všetkom a majte na pamäti, že tie najlepšie dni sú stále iba pred vami.